niekoľkých rokoch niekto prejavil záujem a pozval nás na takéto stretnutie, aby my sme si vyjasnili teda naše požiadavky, priority a čo od toho celého systému očakávame. Ja za odborový zväz mám už niekoľko rokov snahu zlepšiť pracovné podmienky zamestnancov a dokonca ja si myslím, že mám ten istý názor, že ten vozový park sa má obmieniať pravidelne, lenže doteraz sa to takýmto spôsobom nerobilo, preto my sme aj atakovali ministerstvo zdravotníctva. Vozový park, ktorý my teraz máme, nie je v takom ideálnom stave, ako by mal byť a potrebuje teda obnovu, lebo denne sanitky najazdia obrovský počet kilometrov, takže čiastočne sa stotožňujem aj s tým, čo povedali teda v predchádzajúcich reportážach moji kolegovia. A tá ambulancia, to je pracovný priestor pre záchranárov, takže v 21. storočí by mala mať nejaké vybavenie, ktoré si my stanovíme a všetky tieto procesy by malo nastavovať a usmerňovať ministerstvo zdravotníctva alebo pracovné skupiny, ktoré vytvorí. Toto stretnutie vnímam tom pozitívne, že teda sa prejavila dneska snaha s nami komunikovať a vypočuť si teda, aký máme názor a teda čo treba v systéme ako nastaviť. Pretože aj tá sieť, ktorá už niekoľko rokov sa teda pravdepodobne pracuje na zostavení tej ideálnej siete, má to veľmi veľký význam, pretože keď sa to zostaví nesprávne, z nesprávne zadaných dát, môže to v konečnom dôsledku predĺžovať dojazdové časy k pacientom a potom vlastne celé to aj vlastne nastavuje tú kvalitu zdravotnej starostlivosti. Tá reforma tej siete musí samozrejme nadväzovať na sieť nemocníc, pokiaľ nie je definovaná presne sieť nemocníc, aké nemocnice kde ostanú, aké budú poskytovať aj tie doplnkové programy, tak my nemôžeme vlastne nastaviť ideálnu sieť záchrannej služby. Takže toto ja vidím aj tiež ako taký hlavný problém. Čo to znamená v praxi, že máte problém s tým vozovým parkom, dennodenne čo riešite? Tie sanitky vlastne opakovane sa servisujú a vlastne to potom aj zvyšuje tie náklady aj na tú údržbu vozového parku. Je to spôsobené aj tým, že sanitka musí sa rátať s tým, že najazdí obrovský počet kilometrov. To nie je ako klasické vozidlo, keď ho máme doma. Napríklad koľko denne? No my jazdíme aj na sanitkách, konkrétne kde chodím ja, tá jedna sanitka má najazdených okolo 700 tisíc kilometrov. Takže tie vozidla naozaj je potrebné obmieniať v nejakom pravidelnom intervale, ktorý si definujeme. Najlepšie by to nemalo byť neskôr ako ten 5-6 ročný interval, čo vlastne kopíruje aj vydávanie tých licencií pre poskytovateľov tejto služby prednemocničnej, urgentnej alebo neodkladnej zdravotnej starostlivosti a v podstate môžu sa stať rôzne nepredvídané udalosti, takže musí byť aj nejaká rezerva v tom vozovom parku. A stáva sa, že vypadne tá sanitka, že jednoducho reálne chýba? My sa snažíme vlastne tie sanitky, že máme tam nejakú rezervu, takže viac menej je problém to, že vlastne keď sa stane nejaká technická porucha, musíme to vybavenie prehadzovať sústavne z jednej sanitky do druhej, na to sa sťažujú kolegovia. Myslím, že s niektorými situáciami už tam pracujeme viacerí roky, vieme poradiť. No ale je to pracovné prostredie toho záchranára, významne aj to vybavenie, aj tá zástavba určuje tú kvalitu zdravotnej starostlivosti, aká bude tým pacientom poskytovaná, tak pre nás je to dôležité. Pýtam sa na ten bonus pre pacienta, že aký je ten rozdiel v tom čase dojazdu, keď teda ten vozový park bude obnovovaný, alebo v čom je problém pri tom skracovaní? Vozový park práve, že tam je, vozový park garantuje tú kvalitu, ako vy dostanete na palube tej sanitky, aké tam máte materiálno-technické vybavenie, proste, aké tam máte prístroje a tak ďalej. Niektoré veci aj tá zástavba môžu urýchlovať vlastne, keď vy ležíte v tej sanitke, tú poskytovanú zdravotnú starostlivosť. Keď to máte spravené, vlastne tú zástavbu dobre, a vlastne ergonomicky všetko tak, ako má byť. Takže vlastne vy dostanete tú starostlivosť ako keby rýchlejšie, keď máte kvalitnejší materiál, to je všade aj v nemocnici, tak tá starostlivosť môže byť poskytovaná ako keby na vyššej úrovni a rýchlejšie. Čo sa týka tých dojazdových časov, na to má vplyv tá sieť, ako je vlastne postavená sieť. A to závisí teda aj, aké vlastne sú tam ľudovo podané nemocnice, akú kvalitu zdravotnej starostlivosti poskytujú, aké majú doplnkové programy. Lebo my potom, keď vlastne pacientovi tá nemocnica, ktorá je najbližšia, nedokáže poskytnúť tú zdravotnú starostlivosť, my musíme prevážať do vzdialenejších nemocnic. Takže my sme mali aj taký záujem, aby na určitý počet obyvateľov proste bolo definované, že akú zdravotnú starostlivosť sa tam musí poskytovať, a koľko bude jedničkových nemocnic, dvojkových, trojkových.
a tak ďalej. Čiže vaše požiadavky sú aké a aké prísľuby ste dnes dostali? Naše požiadavky sú také, vlastne, aby sa pravidelne prehodnocovala vlastne aj tá kvalita toho vozového parku, aby sa nastavil nejaký interval, v akom sa budú tie vozidla obmieniať. A potom vlastne sme diskutovali aj o tej ideálnej sieti, ktorá má byť naviazaná teda na tú sieť nemocníc, lebo to jedno s druhým súvisí. Nemôžeme robiť reformu len čiastočnú, že zreformujeme jedno a druhé nie. Pretože keď nebude dostupná v danom regióne nejaká nemocnica, ktorá vie poskytnúť pacientom ich tú zdravotnú starostlivosť, my ho musíme potom prevážať a tým pádom sa naťahujú dojazdové časy. Čo vidím ako najväčší problém, lebo vlastne s tým vozovým parkom takto sa nejakým spôsobom dá vyriešiť, ale tá sieť to je zložitejší problém, preto teda, aby bola kvalitne vystavaná. Čo sa týka financií, koľko by ste potrebovali? Ja financie neriešim, to je úloha ministerstva zdravotníctva, to by vedel povedať pán štátny tajomník. My riešime len pracovné podmienky zamestnancov a to znamená, že máme záujem, aby bola vystavaná kvalitne sieť, aby bol kvalitný vozový park, aby my sme mohli toho pacienta ošetrovať a nemuseli sme riešiť také dennodenné problémy, ktoré sme riešiť nemali. Čo znamená pre pacienta ten nový typ toho vozidla, ktoré už sú vlastne aj sa testovali? Tie nové typy vozidla, ktoré oni avizovali, že chcú nakupovať, to my sme vlastne žiadali ani už niekoľko rokov takú technickú podporu alebo zázemie v prípade, že je nejaký väčší požiar, nejaká veľká dopravná nehoda alebo teda prírodná katastrofa, aby my sme mali také vozidla k dispozícii ako v zahraničí, ktoré dokážu vlastne plynule zabezpečovať vlastne materiál a plus také nejaké zázemie aj pre tých pacientov, aj pre tých záchranárov. A ešte potom tie druhé vozidla, ktoré vlastne sú tie také pre tých iba lekára vlastne a vodiča? Ten systém Rendezvous. To je taký zložitý systém, na to máme viacerí také rozdielne názory, na ktorých sa možno aj nezhodneme. Na ten systém, aby dobre fungoval ten Rendezvous systém, musí byť najmä zahustená sieť tých posadok RZP, aby vlastne k tomu vozidlu Rendezvous bola vždy dostupná, teda v nejakom ideálnom čase tá posadka, pretože vlastne tá ambulancia je potrebná na to, aby sa tam ten pacient uložil a ošetroval to v tom SUV vozidle, nespravím. Niekedy sa môže stať, že tento systém nie je jeden z najlasnejších, to predražuje vlastne tú starostlivosť tým pádom, že potrebujeme viac tých posadok RZP, ktoré pripadajú na tú posadku RZP. Problém, že teda ani nemáme dostatok lekárov, ktorí by vlastne chodili za pacientmi? Čo sa týka vlastne tejto urgentnej medicíny, no tak je to už taký dlhoročný problém so zamestnancami, najmä s lekármi, že služby sa vykrývajú všetkým možným spôsobom, ale tak snažíme sa, aby to bolo obsadené teda celý mesiac. A tam je to hlbší problém, to treba možno začať od vzdelávania, alebo aby viacej ľudí skončilo odbor urgentná medicína, ale možno to súvisieť aj s tým, aký majú záujem teda študenti medicíny nastupovať do takýchto odborov intenzívne. Možno iba, keby sme si zhrnuli, čiže vlastne výsledok tohto celého stretnutia je, že ste dostali prísľub, že budú sa hľadať financie na tie špecializované vozidla? Alebo aj nejaký iný prísľub, čo sa bude riešiť? Tak v prvom rade, taký ten bežný vozový park by sa naozaj mohol obnoviť z paušálov a tie peniaze by sa mali hľadať na tie špecializované vozidlo. Uh-huh. Ešte celé vaše meno? Zuzana Pukancová. Dobre, a funkciu vám napíšme tak. Áno, predsedníčka základnej odborovej organizácie pri základnej službe Bratislave. Ďakujeme. Ďakujeme. Máte niečo na mňa?